Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako nahrávať obrazovku na iPhone, dokonca aj so zvukom. Potiahni prstom zhora nadol v pravom rohu, kde je Wi-Fi alebo batéria. Uvidíš toto menu. Štandardne by si mal vidieť ikonu nahrávania. Vľavo dole je červená, lebo nahrávam. Klikni na ňu a začneš nahrávať. Presne ako vidíš v tomto videu. Ak ju nemáš, podrž prst na prázdnom mieste. Napríklad vpravo dole. Objaví sa toto. Klikni na pridať ovládanie, vyhľadaj nahrávanie obrazovky a pridaj ho. Vráť sa späť a môžeš začať nahrávať bez problémov. Pre nahrávanie so zvukom podrž ikonu dlhšie. Objaví sa táto obrazovka, ako vidíš na snímke. Žiaľ, nemôžem ti to teraz ukázať. Klikni na mikrofón dole a nahrávaš aj so zvukom. Je to také jednoduché. Ak ti video pomohlo, budem rád za like. Zatiaľ ahoj.